Ahojte priatelia, toto je veľmajster Jan Markoš pre server Hrajšach.sk. Dneska vám ukážem, čo sa stane, keď túžba zvíťaziť zvíťazí nad zdravým rozumom. A čo sa môže stať, keď nerešpektujeme pozíciu a hľadíme ju proti srsti a snažíme sa proste vyhrať za každú cenu aj pozícia, ktorá to neumožňuje. A to môžete prehrať s takýmto prístupom, môžete prehrať veľmi ľahko, keď ste druhý hráč na svete, ako na dnešnej partii predvede Levon Aronian. Levon Aronian bude biely v partii s veľmi silným anglickým veľmajstrom Lukeom McShaneom. Luke McShane je veľmi originálny šachista a zároveň najsilnejší amatér na svete, pretože pracuje ako bankár v London City. Ale predsa len ako nemá tú triedu Levona Aroniana, ktorý je tým druhým hráčom na svete, čiže Levon Aronian s bielými figurkami sa pokúšal vyhrať. A nebral až tak veľký asi ohľad na úmysly alebo snahu súpera a dopadlo to, ako uvidíte. Partia sa hrala na Talovom memoriáli 10.6.2012. Dobre, Levon zahral D4, jeho super D5, jazec F3, jazec F6, C4, C6, čiže máme takú slovansku pred sebou, jazec C3, čo je všetko veľmi prirodzené. Teraz dlhé roky bol hlavný ťah D berie C4, alebo E7, E6, alebo Šlechterova G7, G6, ale ukázalo sa, že aj polovičkávacia A7, A6 má svoj význam. Ťah A6 vlastne zosilňuje hrozbu D berie C4, pretože po B7, B5 je ten pešiak veľmi dobre krytý na tom B5, a zároveň umožňuje čierneho vyvinúť strelca von. Že problém pri okamžitom nejakom strelec F5 tu je, že po C berie D5, C berie D5, dáva B3, je veľmi ťažké pokryť vlastne rozumne pokryť tohto pešiaka na B7, či možno musí sa vrácať strelec C8. No a po A6 vlastne už tých možností krytí pešiaka a ďalšom strelec F5 je viac, napríklad zahrať B5 alebo veža A7 alebo niečo v tom zmysle, takže preto A7, A6. No a teraz Billy môže hrať veľa ťahov, môže ísť E3, alebo môže ísť A4, nedopustiť B7, B5 vôbec, alebo môže ísť C berie D5 alebo C5 alebo čokoľvek, ale najagresívnejšie je strelec G5, čo si zvolil aj Levon. Aj treba povedať, že je to aj najriskantnejšie. Billy vlastne sa snaží získať maximum. Snaží sa zahrať, dostať strelca von a teraz zahrať ďalší ťah bude E2, E3. Strelec G5, pardon. A teraz keby zahral nejaké E7, E6, tak bude zahrať E2, E3 a teraz vlastne nie je jasné, na čo ten ťah A7, A6 vlastne je, pretože Billy sa pekne pokryl na C4, po B5 dá C5, všetky figurky sú vonku, sú pekne vyvinuté, takže tu mal Billy určite výhodu. Čiže po strelec G5 jediným logickým ťahom, ako som tu už preklikol, ako ste videli, je D berie C4. No a teraz po nejakom E2, E4 napríklad, je vlastne pekné centrum, alebo B7, B5 už je vlastne obrovský problém, ako sa zbaviť tohto pešiaka. Pretože po A2, A4 už čierny je schopný pokryť si väžu a normálne je dosť veľký problém vlastne dobrať späť toho pešiaka. Takže po D berie C4 šiel Armen také trochu bezpečnejšie A2, A4 a aby potom zahral E2, E3 a dobral na C4 strelcom. Čiže teraz vložil veľmi pekný ťah H6. H6 je užitočný ťah, pretože strelec berie F6, E berie F6, bieleho určite neláka. Tento strelec by sa bez svojho oponenta mohol stať veľmi silným. A vlastne dopomohli sme čiernemu k vývinu. Čiže po H6 Billy musí hrať strelec H4 a tento strelec už je na tzv. Púšti. Už v podstate jeho život bude obmedzený na polička H4 a G3 a vôbec bude pre neho veľmi zložité vrátiť sa niekedy na dámske krídlo, keby to náhodou potreboval. To už je skoro nemožné. Čiže ťah H6 vlastne tohto strelca determinoval, určil ho na pobyt na kráľovskom krídle. No a teraz Chen zahral B5. Normálne si pokryl svojho pešiaka. Toto je ťah, ktorý je viac menej nutný, lebo keby Billy dobral bez nejakých väčších problémov na C4, tak by vlastne ťahy A6 a C6 úplne stratili zmysel. Ale takto vlastne zmysel nejaký majú a toho pešiaka na C4 nemožno až tak ľahko dobrať.
No a teraz ten Levon zahral A berie B5, C berie B5 a Jazec berie B5. A toto vlastne, do tejto varianty oba hráči smerovali pravdepodobne úmyselne, lebo to je varianta, ktorá je ešte celkom dobre známa. Čiže teraz po kvom berie B5, ak ten čierny neurobí nič, tak bielý sa nejakým spôsobom vráti, berie na C4, bude stať dobre, bude mať pešaka viac. Čiže jediný správny ťah je A berie B5, väža berie A8. Teraz vlastne má bielý kvalitu viac. Čiže zahrá strelec B7, získa tempo na tú väžu a bielý sa vráti. Väža A1. Čiže do tejto pozície smeroval Levon Aronian a veril, že tu svojho supera obohrá. A že tu vlastne získa nejaké pomerne jednoduché víťazstvo. Ale riziko, ktoré je spojené s takýmto hraním, je obrovské. Ide o toto. Jednak čierny získal nejaký čas. Zahral strelec B7, vlastne vytlačil tú väžu veľmi pekne. Druhá vec je, že čierny má veľmi silných dvoch pešiakov tu. Má pešiakovú majoritu, ktorá je už pomerne ďaleko rozbehnutá a môže sa stať, že ten čierny si proste tuto vytvorí voľného pešiaka, s ktorým ujde. A práve to, že tento strelec je pomerne ďaleko od diania na dámskom krídle, sa môže stať, že vlastne dojde úplne k prečísleniu. Čierny bude mať viac figúry, ktoré budú schopné podporovať túto majoritu a biely proste sa k tomu nedostane. Ale čo je najdôležitejšie, tak čierny má tak veľkú kinásku vo vývine, že on je vlastne schopný dostať bieleho kráľa na E2, ako ďalej uvidíme. A v tom je hlavná pointa celej protihry čierneho. Čierny zahral G7, G5. To je ťah, ktorý samozrejme za obvyklých okolností nás až tak ľudia neučia, alebo v našich kružkoch nám neučia, aby sme hrali takýmto spôsobom, oslovovali si krídla, ale tu je to dosť jedno, lebo tu je to čierny, ktorý útočí, čiže podstatné je utlačiť superové figurky a nejaká slabosť kráľovského krídla tu nepríde až tak veľmi do úvahy. No je bielý spravil strelec G3 a čierny E6. No a práve vďaka nešťastnému postaveniu tohto strelca na G3 je veľmi problematické teraz brániť tomuto šachu. Biel už nemá ani pešaka na A2, ktorý by zahral A2, A3. Vlastne tu vôbec nevidí žiadnou figurkou a teraz čierny rozzahrať strelec B4 šach a není vôbec jasné, ako tomu brániť. Ak by bielý zahral niečo viac z D2, tak stratí pešaka D4. To nemôžno odporúčať. Takže bielý zahral E2, E3 a po šachu, zase keby šiel jazec D2, dostane kôň E4 a toho jazdca vlastne vôbec nie nejako kryť. To by okamžite prehral. Tu vlastne vidíte, akú obrovskú protihru ten čierny má, že je schopný sa vlastne v 14. ťahu dostať až na políčko D2. Takže bielý musel ísť kráľ E2. Čo je strašné políčko pre kráľa. Strašne políčko pre kráľa, ale nielen preto, že samotný kráľ je tam v nebezpečenstve, ale aj strelec F1 za ním a väža H1, ktorá by rada obišla strelca F1, to všetko trpí. Čiže kráľ E2. No tak do takejto pozícii bol bielý ochotný ísť vo svojej túžbe za víťazstvom a to bol práve po mne chyba, pretože ten čierny veľmi pekne ukázal, že dokáže útočiť. Vôbec, keď hráte s slabšími hráčmi, nedávajte im príliš veľa šanci na útok, lebo útočiť dokáže každý. Pozorne sa brániť, alebo hrať nejakú nejasnú pozíciu, v ktorej nie je až tak jasný plán, nevyjasnenú, som myslel, to je jednoduchšie, ale útočiť to vie skoro, to je zložitejšie, ale útočiť to vie skoro každý.